Obec Palárikovo leží v okrese Nové Zámky. Má takmer 4,5 tisíca obyvateľov, patrí teda k tým väčším. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1248 pod názvom Meger. Do roku 1948 sa preto volala Slovenský Meder. Začiatkom 18. storočia sa obec dostala do vlastníctva grófskeho rodu Károjovcov. Tí v neskorších rokoch vtlačili obci charakteristickú pečať. Medzi významné obecné objekty patrí historická bažantnica, založená v roku 1752, najstaršia na Slovensku. Založil ju gróf Károj a dnes je chránenou prírodnou pamiatkou. Má rozlohu vyše 2400 hektárov, z toho je 170 oplotených. Dnes ju vlastnia Lesy Slovenskej republiky závod Palárikovo. Každoročne tam polujeme, je to umelý odchov, máme všetky povolenia povybavované, čiže nemáme problémy ani teraz s touto vtáčou chrípkou. Okrem tisícok bažantov tu žijú aj divé kačice, srnky alebo muflóny, ktoré sa pred našou kamerou pomerne úspešne skrývali. Nachádzajú sa tam taktiež vyše storočné duby, ktoré sú zákonom chránené a my sa patrične o ne aj staráme. Károjovcom patril aj veľkolepý kaštieľ, ktorý je dominantou obce. Okolo neho sa na ploche 52 hektárov rozkladá anglický park so vzácnymi drevinami. Terajší majiteľ Lesy Slovenskej republiky do jeho rekonštrukcie investovali 68 miliónov korún. Veľmi hodnotný je aj interiér kaštieľa. Takmer celé zariadenie je pôvodné. Z tých známych osobností pred rekonštrukciou tu mal svoj samostatný apartmán pán Dubček. Potom bol samozrejme títo prezidenti. Gróf Károj to má aj súčasne svoj vlastný apartmán, keď príde na návštevu. Ďalšou dominantou obce je rímskokatolícky kostol zasvetený svätému Jánovi Nepomuckému. Jeho bohatá vnútorná výzdoba pochádza z obdobia baroka. Vedľa neho stojí farská budova, ktorá patrí medzi najstaršie v okrese Nové Zámky. Miestnej katolíckej mládeži poskytuje fara bohaté možnosti. Napríklad Palárikovský spevokol vydal prednedávnom CD-čko. Sa tu oživil ochotnícke divadlo, ktoré pomaličky sa teda viedlo už zániku jeho existencia. A nacvičili sme niekoľko divadelných hier. Každý rok tu, najmä na jar, snažíme sa nejaké nové divadlo verejnosti ukázať. Medzi najvýznamnejších rodákov patrí Karol Strmeň. V miestnej škole mu zriadili pamätnú izbu. Je to unikátna zbierka, možno slovenská určite, európska aj svetová, pretože Strmeň bol prekladateľ, spisovateľ, básnik, o ktorom sme sa dozvedeli až po 90. roku, keď vlastne sem prišiel a všetky tie exempláre, ktoré sú tu tak sú jedinečné a dá sa povedať originály. Nikto iné také nemá. V obci sa zachoval aj ľudový dom, v ktorom sa donedávna aj bývalo. Aj keď nie je verejne prístupný, jeho majiteľka ho záujemcom rada poukazuje. Aký je starý, tak už skoro 200 rokov, však môj dedo, starého otcov starý otec ho staval. Na odtedy býva naša rodina, tu z pokolenie na pokolenie sa dedí. Nakoniec zostal mne na trapenie. Keď tu bola jedna posteľ, moja mamička hovorí, že na tej ešte Adam a Eva spávali. Takže ja neviem, koľko to má všetko rokov, to sú strašne staré veci. Máme asi 12 rôznych záujmových spoločenských organizácií, ktoré sú veľmi
aktívne a ktoré určite neformálne pracujú. Jednou z nich je aj občianske združenie Palárikovská ekologická spoločnosť. Zhotovujeme kompostovacie nádoby z dreva, ktoré zhotovujem ja a ich distribuujem občanom, ktorých si ich objednali. Medzi najúspešnejších obyvateľov Palárikova patrí aj miestny športový holubár. Na celoštátnej výstave na Slovensku som mal prvých 3 holubov, ktorí skončili všetci do 10. miesta na olympiáde v Porte. Čo zvlášť by som povedal, Palárikovu urobilo dobré meno, to je ten separovaný zber komunálneho odpadu, ktorý je teraz, tak povedať, témou dňa. A tu som naozaj veľmi hrdý na občanov Palárikova, že sú tak vyspelí, že prijali ten model, osvojili si ho a v praxi, v každodennom živote vlastne to separovanie zavedli do svojich domácností, čo nám prináša veľkú radosť a musím povedať, že mnoho iných obcí a miest chodí sa tak trošku aj učiť, že ako na to, aby mohli aj oni takto úspešne si počínať v tejto oblasti. Akýmsi symbolom obce je baroková socha žobráka. Našla sa na miestnom cintoríne a obyvateľom ju predstavili len počas tohto víkendu. Podľa legendy svita vďaka jeho nálezu obyvateľom Palárikova na lepšie časy. A že to nie je úplný výmysel, naznačuje aj fakt, že sa obec pripravuje na výstavbu nových bytov a priemyselného parku. Ten by mal zamestnať takmer 1000 obyvateľov Palárikova a širokého okolia. Obec Palárikovo má aj svoju internetovú stránku www.palárikovo.sk. Zrejme na nej kompetentní ešte pracujú, pretože tu nájdete len také základné informácie, ako je tu napísané doslovne niekoľko slov na úvod o našej obci. Obec Palárikovo je pomenovaná po známom slovenskom dramatikovi Jánovi Palárikovi a práve k nemu sa bude viazať aj naša dnešná súťaž. Ján Palárik sa narodil 27. apríla 1822 v rodine dedinského učiteľa. Nás zaujíma názov obce, ktorej sa Ján Palárik narodil. Aby to nebolo také ťažké, dám 3 možnosti. Je to po A. Sládkovičovo, po B. Hurbanovo alebo po C. Raková. Telefonujte, ak viete, alebo mailujte na regióny BA